chceš schudnúť mega rýchlo a mega veľa do Vianoc, v tomto videu ti poviem ako na to. Čo si srandujem? Rýchle riešenia ti predsa nikdy nič nepriniesli. Len chaos, hlad a ďalšie začiatky od nuly. December ti nemusí pokáziť rok. Vieš dať dole tie prvé kila, ak prestaneš skúšať extrémy a začneš robiť veci, ktoré vieš reálne aj udržať. Aj keď sú sviatky, si na návšteve, sú tam koláče a tlaky z okolia. Stačí mať systém, normálne jedla, jasné porcie a pár návykov, ktoré si vieš udržať aj bez chaosu. Tento systém ti vie do konca roka pomôcť cítiť sa lepšie, budeš mať viac energie, väčšiu kontrolu nad jedlom, menšie chutie viedať kekeciny a konečne prestaneš s tým mindsetom od 1.1. začnem poriadne. Vlastne preto som vytvorila novembrovú ponuku, kde ti pomôžem začať prvé 2 mesiace za veľmi zvýhodnené podmienky, aby si sa nastavila správne, prežila Vianoce bez chaosu a videla prvé výsledky už v januári. Táto ponuka je limitovaná len pre prvých 5 žien. Ak chceš viac info, hoď mi do komentu slovo premena a ja sa ti ozvem. Čau.